Mišo. Takže odporúčam, ak by ste chceli spáchať sebevraždu, tak toto je úplne najlepšie miesto. Turistika prirodzene. Žiadne fejkové. No, som si mohol, to je pravda. Už je neskoro teraz. No, koľko nechceš. Vyhľadka môj rovač. Že Keepers of Borovička, to je toto. Nejaký odborník tu dole. Hniezdečko lásky. Na to pozrite. Víš, to majú zámky lásky. Rozidený 2011, rozidený 2012. Kam ideme teraz? Kam? Do Trnavy. Vy ste za pekná v slovenskej turistike, že... Hej, to sa mi... Že na ulici ťa neopluje. Ale môžeme sa všetci zdravia. To mám rád. Takže červená mám väčšinou hrebeňov. Aj tá vlastne, čo je tá najdlhšia trasa, turistická po Slovensku, tá cesta SNP, no. Má 750 km a tam je všetko červené. Uh-huh. Teda od východu z Dukľanského priesmíku až na Devín. Uh-huh. Sú nejaké komplikácie v teréne. Čaká, zrúhame. Šmíka. Toto je úplný lad. Lebo ti nepomôže žiadne boty. Nebež, lebo sa. Modrá je doba. Vyzerá byť celkom nová. Pôvodná technológia, ale tam všetko ručne je robené. Zase nie, že som dajú nejaký plešť, ale to či... Ešte na plešťa. Teda slovenské safári, pozerajte sa. Pozor. Čau, Kuzo. Stále mele, že? No, to uvidíš, keď ideme vodnú príjemnú, veľmi tak stále. Aha. No, ale prežili to, vidíš. Bez konzervantov. Počkajte, ten blin. Pozri, to je úplný Janošík. Chlapče. Na čo tu mleli? Oko. Nejaké struktúry. Takže vidíte, dobro, že to obnovili.
pozrite sa, úplne na kašu. Ako to vyzerá teraz. Úplne funkčné. No, nenamel si. Tohle sú šťastia. Paralel, že? Ku prevodu. Úplne autoservis. Slovenský. Kde je na mlin? Na akrovák môjde domov. Čo, kuchyňa? Dve, sám. Kuchyňa dáme. Kuchyňa, ale že... Myslím, že tam má brokovnice zaparkované. Vyzeralo to jak brokovnica na prvý pohľad, ale aj to je gitar. Ak sa vám to ľúbilo, tak môžete... prispieť primeranou čiastkou. Treba podporiť slovenskú turistiku. Hotelové do pokladničky. Kohu sa vám poďakuje po ceste naspäť. To je úplný pav. Ma úplne napadne. Tejto si zaplatil za húpačku. Chcem ťa, že? Chlapostr. Ale prežil. Prežil. To super. Dráty, škrabal brucho, hej, on má, to je zbraň pre neho. No ale bol tu aj človek v šope. Aha. Takže prišiel. Je safari divá, je na moste. Ty playboy, ty vidíš ten zadný, aký má ten? To je to kod, jeden čo má a jeden má zlomený. No. To je to, čo ti zároveň doma. Čo sa výška, čo sa výška. Čo? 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 Mačka. Čo? Mačka. Mačkou. Úplne trio. Najdivokejšia, keď sa topia ľady v Tatrách, vieš, tak je úplne divoká. A ja som to raz išiel tiež s tatkom, s bráchom a s bráchovou frajerkou a normálne ona nešla, ona sa proste zlákla. A mali sme aj také situácie normálne, že proste úplne nás to bralo po vodu, život, vieš, že sme sa museli odriezať. Mini bazén prírody. Pome. Ideme? Suchý vodopád. Choď prvý, keď sa zjebeš, aby som vedel. Nie, to dáme. Po pravej strane. Úplne nič, no. Sa na to pracuje. Poiske. Je, si to tam dal. No, dali sme taký mini výstupík. Nedotknutá príroda, úplný džunglis. Nevadí, vodopád bol suchý, ale... Ale aspoň si zaliezol. Presne.
som chcel ísť. Spraskom to onou kamerou. Máme nejaké značky. Národná prírodná rezervácia. A by sme išli takto, no museli by sme sa túto, vieš, zase vracať. Alebo ešte sa to dá... Nie. Teraz sa budeme vracať, vieš, akože pôjdeme takto. Ale ešte o toto viac by sme sa museli. No, veď, o to vôbec. Milec. Ja si myslím, že to je také. Či to je vysekané, akože. No, to sa na vás podobá, tí. Klasická. Urbárska robota. Mhm. Tak sa to volá Veľké Borove. Vítajte vo Veľkom Borovom. Pamätaj si, že si prach a na prach sa obrátiš. Ty si úplný prach. Na Slovensku padali meteority. Hostinec Borovec. To nás vypol debil. Taxi, taxi. Krapani. Aha. Odkladovať, vieš? No, to si on, jo. Si to značkujú. Áno, áno. No, asi dole. Dobre. Koľko nám to zobral? Dve hodky? Aj. Lačianska dolina, bufetík. Aj nový. Pivo za 19 euro. A line 213. Ale nie, je to dobré. Mám ponka, pitná voda, všetko to majú. Čerešnička na dorte, ty kokot, 20 km kolóna. Deži, si isto rád. Si isto rád, že? Najradšej.